tak sa tým vojakom hovorí, musia byť na stráži, aby k nám z cudzej krajiny neprišli zlí ľudia, ktorí by nám mohli škodiť. Cez túto hranicu nikto neprejde. Pozdravujeme všetkých divákov, ale aj poslucháčov nášho podcastu Stoj kto tam, ktorý je súčasťou podujatia Víkend zatvorených hraníc, ktoré organizuje Bratislavský samozprávny kraj spolu aj s partnermi. Tento rok budeme na dvoch miestach, 10. novembra to bude v Malackách a 11. novembra pod cyklomostom Slobody. A práve na tomto mieste si chceme všetci spoločne uctiť ľudí, ktorých útek z tejto krajiny stál to najcenejšie ich život. A ja som veľmi rád, že dnes prijal pozvanie do tohto podcastu riaditeľ archívu Ústavu pamäti národa Peter Mikle. Ahoj. Ahoj. A Peter, my sme sa rozprávali takto pred rokom. Ja len teda pripomeniem, že tú problematiku sme si dosť uh, priblížili v podcaste, ktorý sme natáčali takto uh, minulý rok. A tento podcast si môžete pokojne pozrieť či už na YouTube ako video alebo na iných podcastových platformách. Takže ja by som už preskočil tie základy a keďže tohtoročná téma je železná opona a deti alebo druhá generácia, tak... Hneď by som otvoril túto tému, uh, pretože presne si pamätám minulý rok, keď sme sa rozprávali o tom, vlastne prečo a čím boli motivovaní tí strážnici, vlastne čo ich viedlo k tomu, aby tak strážili tú hranicu a boli presvedčení, že chránia, chránia to Československo. A presne si pamätám, keď si spomínal, uh, že po nejakom čase vlastne začali byť v tomto procese zaangažované aj deti, ale keď sme sa tomu úplne dohlbky nevenovali. Tak keby sme začali hneď touto témou, ako si to vlastne vtedy myslel, že súčasťou tej pohraničnej stráže alebo tej ochrany mm -hmm. štátnej hranice boli aj deti? Toto je taká filozofia, ktorá sem prišla spolu s komunistickým vedením po roku 1948. Hranicu sme od roku 1951 zatvorili, z politických dôvodov samozrejme. A to miestne obyvateľstvo, ktoré tu žilo v blízkosti železnej opony, teraz sa bavíme o priestore Bratislavy, od Moravského Jána až dole Počunovo, veľmi nesympatizovalo s týmto krokom a nechcelo spolupracovať s pohraničiarmi. Oni mali nejaké väzby na Rakúsko a zrazu sa pretrhli. Lenže ako plynul čas, aj tá propaganda tých ľudí každý deň masírovala, že tá hranica musí byť z nejakého dôvodu zatvorená, lebo sa im idú zlé živly. A tak, ako to postupne pôsobilo na miestne obyvateľstvo, tak tak isto to pôsobilo aj na tie deti. Tie deti videli, že tu sú nejakí uh, strážnici, uh, osnaté drôty, psi, zbranie v uniformách a jednoducho, že ich práca je dôležitá. A toto si komunistický režim uvedomoval a už priamo v polovici 50. rokov vyzýva, aby jednotlivé pohraničné útvary nadviazali veľmi úzkú spoluprácu nie len s dospelými obyvateľmi poblízku hranice, ale aj s deťmi. Pretože deti sú veľmi dobre namotivovateľné a presvedčiteľné o tom, že to, čo robia, je dôležité. No povedzme si pravdu, že deti trávia väčšinu času aspoň vtedy na ulici, hrali ano. sa, takže dá sa povedať, že mali oči všade. Presne. A práve v polovici 50. rokov je aj také veľmi pekne napísané hlásenie z pera vtedajšieho vyliteľa pohraničnej stráže tu v Bratislave, Floriana Čambála, ktorý využil mladých chlapcov a dievčat a pionierov vo veku od 10 do 15 rokov, aby počas volieb do zastupiteľských úradov, klasické voľby sa konali v 50. rokoch, tak tieto deti počas toho, ako dospeláci išli si urobiť tú svoju povinnú jazdu na voľby, tak požiadali by pionierské organizácie po celom tomto úseku Bratislava Slavy, strážili dôležité križovatky a prístupové cesty smerom k tej hranici. To znamená, nie priamo pri železnej opone, ale tak niekde vo vnútro A z tohto hlásenia vyplýva, že najlepšie zorganizovaná skupina bola v Devínskej Novej Vsi a Devíne, kde tieto deti skutočne pokryli každú jednu križovatku a prístupovú cestu. Pričom si urobili aj také týmy, že jedna časť detí bola spojka, ktorá vždy odbehla a pohraničníkovi nahlásila, že sem prišiel niekto a snažil sa akoby nejakým spôsobom pýtať na tú cestu k štátnej hranici. Aj toto bola jedna z tých motivácií celého toho a systém ochrany štátnej hranice, že keď tie deti sa dobre namotivujú a vysvetlí sa im príčina, prečo to robia, sú mnohokrát oveľa pozornejší a takí svedomitejší ako tí dospeláci, ktorí to už berú s takým nadhľadom. Predsa len už niečo si odžili a neberú všetky tie propagandistické veci úplne, úplne tak vážne. Aj keď ja si pamätám, že v jednom videu som vyslovene videl, že prebiehala súťaž medzi jednotlivými colnicami o najlepšiu colnicu, čo znamená, že Adina bral sa do úvahy to, že ako sa starajú o to okolie, ale že aj koľko ako majú zásahov, koľko úspešných, koľko ľudí ako reálne zadržali. Takže dá sa povedať, že veľmi podobne boli motivované aj tie deti ako tí dospelí, takouto formou okay. hry tej súťaže. Tak, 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 Toto sa tu na v tomto priestore v Bratislavi rozvíjali úplne až od polovice 60. rokov. A to je taký paradox, že 60. roky a druhú polovicu máme spojenú s takým tým uvoľňovaním s praskou jarou a s takým tým otváraním sa von do sveta. Toto ale pl neplatí pri tých pionierských organizáciách. Tu sa teda tie pionierské jednotlivé skupiny rozhodli masívnejšie prispieť pri ochrane štátnej hranici a vytvára sa prvá organizácia, ktorá niesla taký názor, že POMSH, Pionierský oddiel mladých strástov hraníc. Mm. A tu už začíname ako keby aj na takej... Na takej akoby zákonnej platforme sa urobili také ustanovenia metodické pokyny pre jednotlivé pionierské skupiny, že čo bude vaša úloha na hranici. A tu v Bratislave vznikajú prvé takéto skupiny, väčšinou od 10 do 15 detí, opäť vo veku od 6 do 15, alebo teda 14 rokov, lebo od 15. roku života ste sa mohli stať tzv. mladým pomocníkom pohraničnej stráže. Takže tieto deti boli motivované k spolupráci s pohraničiarmi, e, z počiatku len za nejakú ako keby drobnú finančnú odmenu a neskôr už keď sa zisťovalo, že naozaj tie deti poskytujú plnohodnotné informácie o tzv. nalúžitok štátnej hranice, tak sa to vyšperkovalo aj do takého veľmi kuriózneho prípadu, že skupina mladých chlapcov vo veku 10, 11 a 12 rokov, ktorí pôsobili ako mladí strasci hraníc, ako pionieri v Rusovciach, medzi rokmi 70 a 72 a 3, skutočne po tom, čo sa naučili doma, urobili si úlohy a išli sa po škole, po obede postaviť na prístupové cesty v mestskej časti Rusovce. Či už k autobusovým zastávkam, alebo ku križovatke, kde sa cesta akoby odkláňala na štátnu hranicu. A tu robili títo traja chlapci takú hliadkovú činnosť. A oni za tieto roky zadržali viac ako 5 narušiteľov štátnych hraníc. Po väčšine prípadov sa jednalo o východných Nemcov a o Poliakov. A dokonca v jednom prípade to zašlo až tak ďaleko, že sa ten polský turista pýtal priamo týchto troch mladých chlapcov, že ako sa dostane ako keby k technickým opatreniam za železnú oponu. A títo chlapci ho chytili za ruku, že poďte, my vám to ukážeme. No a oni ho zobrali rovno na veliteľstvo pohraničnej roty v Rusovciach a za toto to boli títo chlapci potom odmenení po 150 korún. Zároveň dostali aj hodinky s venovaním veliteľa pohraničnej stráže. A to je dôležité si uvedomiť, že takýto druh odmeny, tieto hodinky s takým vlčiakom pohraničiarským v ciferníku dostávali väčšinou príslušníci pohraničnej stráže. Dospelí vojaci základnej služby za úspešný zásah na štátnej hranici. Takže vy ste takto, ako keby honorovali deti takýmto darom, tak toto si tie deti uvedomovali. Ale prečo spomínam tento prípad z Rusoviec je práve ten, že keď sa vyhodnocovalo za celý rok činnosť týchto pionierských oddielov, tak práve títo traja chlapci boli odmenení potom trojtýždňovým pobytom na Kube od svojho pionierského oddielu. A toto bol strašne veľký a obrovský propagandistický boom práve pre uh, túto organizáciu mladých strážcov hraníc a používa sa mnohokrát celoštátne v celej Československej republike prípad, že tu máme takýchto oddaných mladých chlapcov a fakt, že 10, 11, 12 roční a už chytili viac uh, narušiteľov štátnych hraníc ako mnohí pohraničeri za dva roky klasickej vojenskej služby. Musel to byť veľmi zvláštny pocit, keď ten Poliak alebo ten východný Nemec sa dostal už k tomu miestu a mal pocit, že... Tam ten mladý človek, pravdepodobne zmýšľajúci moderne, je ten, ten posledný bod, ktorý mu pomôže za tým jeho vytúženým snom. A nakoniec ale to boli práve tí mladí ľudia, ktorí, ktorí boli to poslednou prekážkou k tomu úteku. Okay. A v každom prípade mohli vôbec rodičia týchto detí zasiahnuť, ale povedať nie, že asi ja neprajeme, aby tie deti robili, lebo povedzme si úprimne, zase je to, je to, veľmi tenký lát a dá sa to vyhodnotiť ako nebezpečné miesto, respektíve veď tá hranica bola vždy prezentovaná ako nebezpečné miesto, odkiaľ tie zahraničné živly chcú a môžu preniknúť do našej krajiny mieru, napriek tomu tam postavia deti, ako mne to úplne logiku nedáva. Práve to bolo, to bolo taká... tak boli nastavené pravidlá pre tieto, tieto pionierské skupiny, že ste sa nedostali nikdy do blízkosti technických opatrení. Vy ste boli vždy vo vnútrozemí, v takomto bezpečnom vašom prostredí a práve aj pri týchto chlapcoch alebo pri väčšinu týchto mladých pionírov sa využívala znalosť miestnych pomerov. Vy ako obyvateľ nejakej mestskej časti Devín, Devínska, Nová Ves ste vedeli, každý deň ste cestovali do školy, zo školy, vy ste poznali tých ľudí v autobuse. Treba no. si uvedomiť, že toto sú 70. 80. roky, takže dosť veľa ľudí cestuje MHD, auta neboli až také rozšírené a na toto sa spoliehalo zo strany veliteľstva stráže, že tieto deti budú veľmi dobre vedieť, kto je odkiaľ a kto nepatrí do miestneho koloritu. Zároveň sa deťom ale vysvetľovalo, že nemusíte akoby prenasledovať tú osobu, stačí, keď nám dáte vedieť. A boli napríklad prípady, že tu v mestskej časti Devín, alebo teda dneska v mestskej časti Devín Bratislavy, takto dostrel mladých chlapci aj tzv. pojítko a toto je len také rozkladacie sluchatko s káblom a s konektorom a vám ten pohraničer ukázal, že tu na tomto stĺpe je taká malá krabička, tu je taký kľúčik, keď ho otočíš, stačíš tam tú vidlicu a s tým sluchatkom sa rovno dovoláš ku nám na pohraničnú rotu a ty mi opíšeš tú osobu. Takže mnohokrát sa stalo, že chlapci v devíne a zbadali nejakú podozrivú osobu, mal na sebe ruksák, stále sa pozeral do mapy, prípadne sa tak ako správa podozrivo vidieť, že nejde na lesný masív do Kobily, ale snaží sa ísť k hradu Devín. Tak pri pohostinstve Strnčík bolo práve takéto jedno kryté telefónne stanovište, kde chlapci opäť odovzdali informáciu a to už potom ten, tá pohraničná hliadka, ktorá bola najbližšie, hľadala a pátrala po tejto danej osobe. Takže toto bola aj tá, tá, tá bariéra pre tých rodičov, aby som im povedal, že nebojte sa. Vaše deti si plnia svoju občianskú povinnosť, lebo keď sa potom späťne pozrieme na zákon o ochrane štátnej hranice 69 lomeno 1951, tam je prvý paragraf hovorí, že za ochranu štátnej hranice je zodpovedný každý občan Československa. Takže či už ste boli pohraničia dospelí, bývali ste tu priamo na železnej opone, pri železnej opone alebo v Michalovce, boli ste rovnako zodpovední za tieto veci. A toto je jeden z tých paragrafov komunistických toho režimu, ktorý platil až do roku 1990. No, treba povedať, že Tedajší režim mal aj veľmi zaujímavé cesty, ako túto propagandu šíriť. A vlastne sa neštítili ani zneužiť rozprávkové postavičky alebo programy pre deti, kde vyslovene sa hovorilo o tých nebezpečných narušiteľoch. Veď konec koncov v samotnej znelke nášho podcastu je presne vystihnutá tá pasáž, kde sa toto spomína. Pre mňa je to neskutočne absurdné. A stále premyšľam, že ako musela byť nastavená spoločnosť, alebo či to niekomu bolo zvláštne, že, že Ej, ja, že či toto sem patrí práve, že či by mali tie deti počúvať presne tento typ správ, alebo také tie propagandy, uh -huh. ale asi nebola iná cesta, len asi. sa tomu poddať. Tak toto je tá spoločná črta a ja to zase pri rôznych exkurziách a akciách, ktoré robím u nás v archíve Ústovu pamäti národa rád, e Pripomínam a oživujem, že toto je taká spoločná črta totalitných režimov, či už je to lavicový, pravicový, či to bol nacistický, fašistický alebo takto komunistický. Vy ste si potrebovali podchytiť naozaj celú krajinu širokej vrstvy ľudí tak ako za nacistických režimoch ste mali rôzne mládežnícke spolky Hitler Jugend, spolok nemeckých dievčat, tak to isté spravil a okopíroval aj komunistický režim. Vy ste si už od útlho veku podchytili deti a keď sa na to takto pozrieme spätne, vy ste sa narodili. A krst klasicky v kostole sa vymenil za tzv. uvítanie občana na miestnom národnom výbore, kde akože hromadne novonarodené deti dostali taký malý plagátik s kosákom kladivom a mamičky dostali karafiát. Prečítala sa nejaká básnička, kde teda vítajú socialistického mladého človeka, ktorý dúfajme, že bude budovať. Potom sa to postupne pretransformovalo do škôlky, do jaslí, keďže mama musela ich pracovať, takže ona vás odovzdala už do starostlivosti štátu a tu už si vás štát prebral až do smrti. Stali ste sa v škôlke alebo v týchto predškolských zariadeniach iskričkou. Potom ste sa stali pionierom. A vždycky ste skladali slub. Keď ste boli iskrička, tak ste skladali slub, že iskrička sa rada hrá a počúva rada dospelých. Keď ste boli pionier, budem počúvať mojich vedúcich, lebo oni vedia, čo je správna cesta. Potom ste sa z pioniera v 16. 17. stali členom Socialistického zväzu mládeže. A to už bola taká predstupenka, že z tohto zväzu je dobrá cesta stať sa kandidátom komunistickej strany a keď som kandidát komunistickej strany 5 rokov, príjmem a potom komunistická strana, kde sa opäť niekomu na základe slubu zodpovedá. A toto je ako keby ten motív, na ktorom stavia každý totalitný režim, že si podchytí tú masu tých ľudí už od narodenia. Preto som spomínal aj tie 50. roky, že sa nebola dobrá spolupráca civilného sektoru s miestnymi pohraničnými autoritami. Oni ich vnímali ako niečo, čo napríklad dlhé, dlhé roky neexistovalo. Však tu bola prvá Československá republika, bola to predtým Rakúsko, Orsko a aj napriek tomu, že to bolo pomerne chudobné prostredie, sa tu vždy mohlo voľne pohybovať vždy mohol byť aj taký ten názorový akoby rozdiel a vždy si niekto niečo mohol povedať, samozrejme v rámci istých noriem. Nemohli ste nadávať napríklad na cisára pána, takéto tie klasické záležitosti, ale vždy ste sa mohli voľne pohybovať. A zrazu tu prišiel režim, ktorý to celé zatrhol a tá prvá generácia, tí pôvodní miestni obyvateľe s tým nesúhlasili. Ale práve toto je tá druhá generácia ich detí ktoré už boli odkolísky podchytené a preto im vôbec bolo úplne normálne, že ja si zapnem telku a v relácii, kde sa majú deti pozerať na to, čo robia ich rovesníci. Zrazu vidím, že tam pobehuje skupina rovnako starých chlapcov a teda učia sa strieľať z malorážky, učia sa stopovať, učia sa popisovať páchateľa a tak ďalej. A učia sa, že cez tú hranicu skutočne utekajú len vagabundi, zločinci, zlí ľudia. A v podstate, ja keď nahlásim kohokoľvek, kto chce utieť za hranicu, na 100% bol zlý človek. A keby nebol zlý človek, tak prečo by som tam potom mal byť? Keby som robil niečo zlé, tak nedostanem odmenu od toho dospeláka. Nedostanem hodinky, nepovedia mi dobrá práca a tak ďalej. Akože teraz to je strašne desivé, keď to hovoríme takto, ale tak tí ľudia si to pravdepodobne asi neuvedomovali, keď sa to dialo. Mm. A, a, takže to trvalo koľko? 10-15 rokov? Lebo presne nad tým premyšľam, že zase na druhej strane, videl som tie zábery už z 89. Ano, ano. A boli tam tí istí pohraničníci, ktorí s radosťou, s úsmevom strihali ten plod a trhali ho dole. Čiže ja mám taký pocit, že či vôbec vlastne... Či naozaj boli tak krvopotne presvedčení, alebo vlastne čo, čo sa musí stať, aby človek, ktorý bežne môže ísť za hranicu, porozprávať sa uh, s tým Rakúšanom alebo v, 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 s Nemcom, vlastne však to boli rodiny celé, ktorých zrazu uh, preťala nejaká železná opona a zrazu sa to nemôže. A napriek tomu trvalo to 10, 15, koľko? Jedna generácia, dve generácie, kým tí ľudia naozaj začali mať pocit, že teda robia záslužnú činnosť a že nás chránia. To bolo, to je taká pol generácia od roku 48 keď sa to celé ako keby uzatvára. Reálne tie najkrutejšie obdobia sú práve od roku 51 a z dokumentov, kde každý rok píše ten veliteľ pohraničnej stráže, že ako spolupracujem s miestnym obyvateľstvom, už od roku 55 vidno, že to miestne obyvateľstvo si uvedomilo. A teraz sa ho bavíme o dospelých ľuďoch si uvedomilo, že tu sa ten režim nezmení, že keď nebudem spolupracovať, bude to mať dopad nielen na mňa, lebo ja som ten, ktorý povedal niečo zlé, ale rôznymi kádrovými posudkami a posudzovaním sa to prenáša, to stigmatizovaním na, potestaniem na aj na mojich rodinných príslušníkov. A toto bolo to najväčšie, ten bod zlomu, kedy si dospelý človek uvedomil, že predsa za moje chyby nech nepíka moje dieťa, takže boli radšej ticho a prispôsobili sa. V podstate toto je téma celého nášho tohto ročného podcastu, pretože sa práve venujeme tej druhej generácii alebo tým následkom toho rozhodnutia dospelého človeka. A my tu v rámci budúcich epizód budeme mať ľudí, ktorých rodičia emigrovali, ktorých ich tu nechali, alebo jednoducho budeme sa rozprávať presne o týchto následkoch. Takže vlastne ono to dáva zmysel. No napriek tomu sa veľa ľudí rozhodlo riskovať a utiecť z tejto krajiny. A, tak poďme sa teraz uh, porozprávať o nich, tí, ktorí sa pokúsili, asi tie deti to ešte nemali vtedy úplne mm. vo vlastných rukách, všetci si dobre pamätáme, minulý rok sme sa to rozprávali s pánom, ktorý z, uh, s Rogalom preletel aj so svojím 5-ročným synom, uh, ale uh, boli aj ľudia, ktorí napríklad to neprežili. Veď konec koncov, o tom je celé podujatie víkend zatvorených hraníc a ja si živo pamätám, bola to pre mňa veľmi silná situácia, kedy som minulý rok pod cyklomostom Slobody čítal tie mená a potom som tam uvidel 10-ročného chlapca. Ano. A no ja som to vtedy nezvládol. Celé sa to muselo zastaviť, ja som to musel predýchať, lebo predstavil som si môjho synovca, ktorý má 10 rokov, predstavoval som si, ako by sa hral niekde pri Dunaji, postaví si plťku a v tomto konkrétnom prípade to malo fatálne následky. Ano. Áno, toto je jedna z našich úloh v rámci celého ústavu, eh, zdokumentovať takéto prípady, eh, zobrať čo najviac faktov a naozaj postaviť celý tento príbeh, ktorý je skutočný na faktoch. Toto je prípad, ktorý sa stal začiatkom 50. rokov a naozaj živo prekne eh, ukazuje a dokumentuje, čo všetkého sú schopné totalitné režimy, keď eh, aplikujú eh, tú totálnu svoju moc na jednotlivca, ale aj na celú skupinu. A v tomto prípade na skupinu pohraničiarov my sme si pozreli už aj predtým fakty k tomuto prípodu. Ten mladý chlapec mal okolo 13 rokov, 10 až 14 rokov. On sa kúpal uh, na brehu rieky Morava, urobil si z dosah takú plťku a tá ho odtiahla preč. teda skutočne niekoľko pohraničerov vystrelilo cez 700-800 nábojov z ťažkého gulometu, z púšky, zo samopalu na tú konštrukciu tej plťky. A toto je jeden z tých prípadov, kde naozaj vidno, že tu sa ten režim neštíti pred ničím že či je to dieťa alebo nie, je to, oni tí pohraničári vyhodnotili, že to bol narušiteľ. A toto si uvedomovalo aj to civilné obyvateľstvo a preto sa snažili, či už utiecť cez železnú oponu legálnym spôsobom, to znamená s dokladmi, čo bolo teda najčastejšie aj v prípade, keď celá rodina emigrovala, tak v tomto prípade tie deti nejakým spôsobom neovplyvňovali tento prechod cez železnú oponu, lebo však v podstate im na dovolenku až potom sa dozvie, čo sa stalo. Ale iný bol napríklad prípad rodiny Ehrenfeldovcov. A toto je tiež prípad z roku 1951, veľmi čerstvý. To čerstvý preto, lebo v tomto období sa začala budovať na kompletku a hermeticky uzatvárať železná opona. A tu rodina Renfieldovcov tiež rodičia, dcéra, syn a syn, Mal tuším 5 rokov, cera mala okolo 16 rokov a celá táto rodina bola naozaj veľmi brutálnym spôsobom opäť pri vysokom počte zásahov a veľké, veľkom počte výstenných nábolov zabitá v priestore uh, Petržalskej bažantnice. A uh, napríklad tento prípad rodiny Renfeldovcov, ktorý sme minulý rok presne o tomto v tomto čase aj v spolupráci s Bratislavským kráľom prezentovali na takej jednej špeciálnej storytellingovej mape sa potom odrazil tento rok napríklad v knihe Dominika Dána Reminiscencie. Tam sa práve tento prípad René to vytiahol a skutočne použil ako taký ukážkový, že čo sa dialo na hranici a nes, ne, týkalo sa to len dospelých, ale aj detí. A práve toto je jedna z tých stránok, ktorú práve tento rok riešime, že dopad tej železnej plynu na deti. No, čo sa týka dopadu teda nielen takéhoto priamého, teda čo, sa znamená, čo znamená, že niekoho ten pokus o útek stal život. Uh, Bol aj potom veľmi silno nepriamy. Mm -hmm. Budeme tu mať aj také podcasty, kedy rodičia tým sa podarilo utiecť, ale zo strachu nevedeli, čo ich tam čaká, tak deti nechali tu, s uh, nádejou, že sa pre ne teda budú háda môcť vrátiť, ale to už teraz všetci dobre vieme, že sa nedalo. Ano v tom prípade. A vtedy tie následky boli ďaleko uh, ako keby dlho, dlhodobejšie, pretože tie deti tu zostali žiť uh, pod drobnohľadom EŠTB, častokrát boli ich rodinní príslušníci vypočúvaní, častokrát boli v škole šikanovaní učiteľmi a, a, a potom ani nie divu, že prvá ich myšlienka bola, ako utiecť, ako následovať kroky tých ich rodičov. Toto bol bežný prípad a už minulý rok sme to pekne načali, lebo vtedy sme sa spolu bavili že prečo ľudia si volili útek cez železnú no Tam sme si povedali, že sa zhoršili podmienky legálne vycestovať. Tam sa dali isté pre mnohých ľudí nesplniteľné ako keby podmienky a tým pádom vás režim držal tu. A práve toto sú aj tie prípady, keď tu vidíme cieľenie, že každá cesta do zahraničia bola do roku 1989 politickým rozhodnutím. To znamená, to nebolo moje slobodné rozhodnutie, ale ten štát, ten režim si povedal, nie, ty tu ostaneš, alebo keď chceš niekam ísť von, tak len za mojich podmienok. Mnoho je takých prípadov, Veď práve minulý rok sme tu riešili pána, ktorý s tým rogalom utiekol, že manželke a jednému dieťaťu dovolili odísť na dovolenku do Juhoslávie, pričom otec s druhým dieťaťom to musel zostať. Toto bol bežný prípad, ako si politický režim zabezpečil nejakým spôsobom tú návratnosť polovice tej rodine a úrok ste mohli ísť v opačnom garde, to znamená otec s tým ďalším synom. Stávalo sa to aj tu, máme tu na zadokumentované práve vo vyšetrovacích spisoch, že mnohokrát sa stane, že odchádzajú rodičia, pričom deti zostávajú tu, v Československu a tí rodičia sa jednoducho rozhodnú na tej ceste zostať. V tom zahraničí v domnení, že teda po istej dobe, keď si rodičia zlegalizujú svoj pobyt v zahraničí a vyrovnajú si ako keby také pomyselné účty s republikou, tak potom skrz červený kríž si budú môcť prísť po deti. Toto ale veľmi dobre fungovalo na papieri, ale v praxi to bolo niečo úplne iné. Máme mnoho prípadov, keď 5 a 6 ročné deti alebo súrodenci takto ostávajú pri svojich starých rodičoch. A čo je zase, by som sa rád pochválil, že máme veľmi dobrú spoluprácu aj so štátnymi archívmi, ale aj s inými rezortnými archívmi, ako je napríklad Archív Ministerstva spravodlivosti, kde sa práve potom v tých rôznych súdnych spisoch dozvedáme, čo sa stalo s takýmito deťmi. Máme zadokumentovaný prípad, keď práve takto 5 a 6 roční súrodenci zostali v okolí Galanty u svojich starých rodičov a rodičia utiekli v roku 69 a stretli sa až po roku 89. Oni plne žili so svojimi starými rodičmi, tí si ich museli osvojiť a potom sme sa mali možnosť porozprávať jedným, s jedným z týchto súrodencov, kde teda opisoval, že áno, bolo to skutočne akoby také nepríjemné, že aj v škole boli neustále poznačovaní učiteľmi, že toto sú deti tých a tých emigrantov, takže buďte k ním akože dobrí, lebo s svojimi starými rodičmi. Potom pri rôznych besiedkach keď boli aj také tie besedy s príslušníkmi verejnej bezpečnosti, s policajtami, tak akože áno, nie, že skončíte ako ich rodičia, že sa raz zrazu zdvihli, odišli do toho zlého kapitalistického Rakúska a na deti ako by tu ich to nechali a tu vidno, že to je nezodpovedný rodič a tak ďalej. Takže áno, že brali si túto stigmu toho akoby vyčlenenca po celý život. A toto je naozaj čaro tej práce, že nie je to len o tých archívnych dokumentoch, ale zároveň si ich viete porovnať aj s reálnymi ľudskými životmi a osudmi. No my vieme, že keď už takto napríklad odešli, či už mladí alebo starší, tak mali pokusy komunikovať alebo nejakým spôsobom sa kontaktovať s ano. rodinou, ktorá tu ostala. Nevždy sa to podarilo, lebo vieme, že štátna bezpečnosť bežne zabavovala listy a akúkoľvek korespondenciu. Ale už po uh, páde železnej opony, tak by, uh, už sa tieto veci ako keby otajnili a tie listy pravdepodobne niekde sú zaevidované a musia skrývať asi tiež úžasné príklady a príbehy, pretože uh, ja, si, ja, si, ja si osobne neviem napríklad predstaviť, aké to muselo byť. Uh, byť v kontakte len cez nejaký list a vedieť, že ten list si pravdepodobne niekto prečíta. A prípadne, keby som chcel dať nejakú informáciu alebo, alebo, minimálne vyjadriť možno nejakú podporu, že áno, som tu a tu. a keď prídeš, tak ťa to budem čakať. nič takéto tam asi pravdepodobne byť nemohlo a keď bolo, tak sa to k tomu, tak sa to k tomu respondentovi nedostalo. Je to taká zaujímavá záležitosť, lebo áno, štátna bezpečnosť pravidelne monitorovala korešpondenciu. Ona mala svojich nasadených ľudí na poštových úradoch, ktorí si už robili kópiu toho listu, keď ste chceli zachovať akýsi dojem, že vaša korešpondencia akože civilného človeka je naprosto v poriadku a dodržujeme listové tajomstvo. Takže listové tajomstvo platilo oficiálne? Oficiálne áno, platilo a preto sa to robilo takto, špeciálne technické opatrenie, tak sa tomu hovorilo. Takže sa robili takéto špeciálne technické úkony, že na pošte priamo zamestnanec zodfotil ten list a poslalo štátnej bezpečnosti, zároveň ho vám poslal opäť zalepený domov, ako keby sa nič nechomililo. A máme zachované aj tieto listy, máme veľmi široký diapazon listov, ktoré boli zhabané či už v rámci vyšetrovania alebo takto tajne. Uh, väčšinou máme zachované listy, keď osoba, ktorá je v zahraničí, píše do Československa. A my sme to aj s kolegami tu z Bratislavského samozprávneho kraja veľmi pekne poňali. Mali sme aj také divadelné predstavenie, kde sa čítali originály týchto listov. Samozrejme, upravené, aby sme dodržali nejaké súkromie tých daných osôb. Takže mená sa tam ako keby nespomínajú, ale obsah tých listov je vo väčšine prípadov. A to je jedno, aké desaťročie, o akom desaťročie hovorím, či sú to 50. roky, 60. 70. 80. Ten list začína vždycky rovnakou formuláciou. Odpustite mi, že som niečo takéto urobil, že som utiekol. Prepáčte mi, že som vám nič nepovedal. Nehnevajte sa, že som sa s vami nerozlúčil. Toto bola základná cieľená formulácia, lebo keď sme sa potom aj bavili s niektorými ľuďmi, ktorí sa vrátili späť a sme sa rozprávali, že áno, písali sme si hej, že toto bolo dopredu mnohokrát dohodnuté, že sa rátalo vlastne, že štátna bezpečnosť ten list uvidí ale vy ste chceli ochrániť svojich rodičov práve aj na základe toho paragrafu 1, o ktorom tu hovorím, mhm. že keby otec bol vedel, že mi dcera akoby emigruje z toho výletu v Rakúsku, tak som automaticky spolupáchateľ. A následne už potom ide taký ten klasický text som, text som tu, je mi dobre, akože je to ťažké, ale etablujem sa nejakým spôsobom a máme aj raritne zachované listy, ako je korešpondencia zo zahraničia do Československa, zároveň z Československa do zahraničia. Toto je, rád by som tento prípad spomenul, lebo je neskutočne mimoriadný. Píšu si dvaja súrodenci. Starší brat emigroval, utiekol teda do Kanady a píše svojej sestre, ktorá má 16 rokov a tá mu odpisuje naspäť. A ten, tie listy z Kanady sú také klasické, je tu zima, chodím do práce, akože snažím sa si zarobiť, ale oveľa krajšie sú listy, ktoré píše tá sestra, z Československa do Kanady, lebo to je práve obdobie roku 68-69. Tá sestra opísala veľmi pekne, čo sa dialo počas okupácie, ako sem prišli tanky, ako sú ľudia bez nádhi. Opísala potom aj, ako tá normalizácia nastupovala v Bratislave. Opísala ten známy hokejový zápas, kedy Československo reálne vyprášilo sovietsky zväz na a popisovalo tie nálady v Bratislave. Tu ale potom nastala taká situácia, že ten brat starší sa rozhodol z tej Kanady vrátiť do Československa. On teda išiel na Československé veľvyslanectvo, kde si vybavil v rámci amnestie. To boli také vlny amnesty, že sa mohli vrátiť bez trestu zo zahraničia. On sa vrátil, ale na veľké nešťastie mal pri sebe všetky tie listy. A tá štátna bezpečnosť mu zhabala tie listy. A tým, že ten brat bol amnestovaný, tak ho neodsúdila, ale začala vyšetrovať sestru za to, že ohovára Československú republiku v zahraničí, tým, že ona postavila hanlivý list, ktorý sa škardo vyjadrovalo Československu do Kanady. A nakoniec nesedel ten brat, ale tá jeho sestra, lebo tá robila zlé meno Československo. Ja premyšľam nad tým, že prečo, sa vlastne, prečo by sa sem človek chcel vrátiť. Aké boli motivácie? Chceli, motivácie boli priráti? rôzne. Skutočne si treba uvedomiť, že ako ľudia sme mali vždycky rôznu predstavu o tom, čo nás čaká v tom zahraničí. Berme tak, že tu bolo veľké informačné embargo na to, ako vyzerá reálny život v zahraničí. V médiách ste sa dozvedeli, že je tam veľká nezamestnanosť, prostitúcia, drogy, vykorisťovanie, neustále opakujúce sa finančné krízy a ľudia sú tam akoby v zlých podmienkach. Na druhej strane ste potom mali nejakú hodinu alebo kamaráta v škole, ktorý má bratranca, stríka, tetu v Amerike a tým vždy postali cez tuzek nejaké peniaze alebo dobre zarába. Takže potom tu vznikali také meské legendy a mýty, ako že v Amerike úplne super, tam aj robotník má 4 auta, 5 domov a to len tu v Československu je zle. A naozaj tí ľudia boli vždy aj nejak vychovaní a mnohokrát sa stalo, že áno, vyšli ste u nás, zrazu ste zistili, že vy nie ste schopní sa sám o seba postarať v takom rozsahu, akom je to napríklad dnes že sa musíš sám o seba postarať, sám si zožem bývanie. A bol si zvyknutý na ten socialistický štýl života, že však mne tu niekto dá robotu, lebo musí, mám na to právo. Mne tu dá niekto nejaké bývanie, aj keď opäť o 10 rokov, ale proste nemôžem ostať na ulici. A nie každý zvládol nápor tej slobody a tej zodpovednosti samého za seba. Takže boli prípady, keď sa ľudia vracali naspäť do Československa. No asi treba povedať, že v tom čase boli dosť obmedzené možnosti v rámci štúdia cudzieho jazyka. Ano. Asi to naozaj nebolo jednoduché. Nie, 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 nie. To je práve aj v tých listoch sa to zachytáva, že mnohokrát píšu, že začiatky sú skromné a ťažké, akože niekde sa učím ten daný jazyk. Tým, že mnohokrát ste utekali alebo sa utekalo tak, že nie cieľenie, ale až na mieste sa človek rozhodol. Uh -huh. Že zobral si iba naozaj, ako by išiel na výlet na 4 dní do Viedne s nejakým zájazdom Čedoku až tam na mieste si povedať, že dobre, tak teda utečiem a vtedy ste ostali v zahraničí len s tými topánkami, šatami na sebe a to bolo celé. A nemali ste so sebou ani výučný list, ani sobášny list, nemali ste so sebou žiadny doklad, ktorý by mi uľahčil v tom novom svete tie začiatky. Peter, posledná otázka. Ako dlho si myslíš, že tá jazva, ja to stále volám jazvou toho minulého režimu, ktorá sa dnes trošička tak otvára a vracia. Koľko si myslíš, že generácií sa bude musieť vymeniť, aby sme prestali možno trpieť, alebo prestali mať to, takýto rodinkárstvo, alebo taký možno aj ten klientelizmus, alebo mm. takúto takú zvláštnu náturu, ktorá sa hovorí, že á, tak to sú Slováci, alebo tak to sú... Mm. Koľko si myslíš, že reálne bude musieť trvať, aby sme sa s tou demokraciou ideálne naučili narábať? Ja si myslím, že ľudia narodení po roku 2000, tak tí už by mohli byť takí čistejší. Že už to nebudú počuť ani od svojich rodičov že áno, že bolo vtedy dobre, lebo som dostal akoby dom, zadarmo som vyštudoval školu, každý mal prácu. To už bude tá generácia, ktorých rodičia museli sa reálne sami o seba postarať a snad im tí rodičia vysvetlia, že to, čo mám, je preto, lebo som bol šikovný, som sa snažil. A nie preto, lebo akože zase môj otec tiež mi niekoľkokrát vysvetloval, že aj keby to bolo ďalej pokračovalo, tak už dávno máš robotu a tak a jedno s druhým a bývaš a tak ďalej, ale na druhej strane zase opäť aj v jednom, aj v druhom režime človek musel niečo robiť, aby niečo dosiahol. A keď človek chce niečo mať, tak musí preto niečo urobiť. Ano, ja častokrát hovorím na repliku, že všetci mali všetko, uh, tak spomínam prípad mojich starých rodičov, uh, ktorí teda, že každý sa musel s každým podeliť a oni museli odozvať kontingent vajíčka a keď nemali, tak vlastne museli z družstva kúpiť vajíčka a naspäť uh, do družstva, lebo museli splniť a odpadknúť yes. niečo, čo na papieri dávalo zmysel, ale yes. realita bola úplne iná. Peter, ďakujem veľmi pekne, že si Prosím. bol opäť uh, našim hostom a ďakujem aj za príbehy, ktoré sa nám približi. Ďakujem pekne za pozvanie. Hosťom nášho dnešného podcastu bol riaditeľ archívu Ústavu pamäti národa Peter Mikle. Cez túto hranicu nikto neprejde.